Čaute ľudia. Ideme si zahrať Roblox. Budeme rád za odber, like, zdieľanie. Ideme hrať Pet Simulator X. Takže tak. Už keby ste si ma chceli pridať na Roblox, teda sa vám Tobias 786549. Keby niečo to vidíte na obrazovke. Zapíname Pet Simulator X Play. Pet Simulator X. Prepáčte, keď to bude sekať, lebo už som hovoril v jednom videu, mi strašne seká niekedy mobil. Mám už aj to, môžem ísť aj potom by ste mi mohli prosím napísať do správy, že do komentárov, že jaké videá by ste chceli vidieť, alebo také dačo, čo by som mohol natáčať. Už ich bude na tých videí, lebo som aj predtým natáčal, ale zase ma to zanútilo ísť proste hrať. Ideme hrať. Tak som tu. Ďalší kapel by posмотреть. Niečo extrémne poseká. Ja vždy zober od ľudí. Tak, som mu napísal, že mi dá čo zadarmo. Takže ja vám ukážem môj inventár. Toto je môj inventár. Ten je moc dobrý, ani moc zlý. Mám ešte žiadneho dobrého. Najsilnejší pet, ktorý mám, je 138. A teď, ten je tu. Tak, tam sa to seklo. A keď sa tu vrátime, tak tu mám najsilnejšieho, ktorého mám, je toto. Basketball Retriel. A tak. A ja sa tu keď treba zdáte odber, alebo sa pridete na Robloxe, tak vám môžem dať dákeho peta, ale okrem týchto 4 hore nie, len týchto dole hociakého, tu si vyberete a môžem tu dať. A ľudí, tak robí si tu do ktoré sú farmy dení, ale keď pôjdeme tu, a keby ste chceli, no tak už máme otvorený tento plazu, len tam nejdem, lebo mi to strašne seká, ale takedy tam pôjdeme, no je to inom deli. Ideme tuto, si kúpiť jedno vaječko za 1 bilión a skúšame šťastie, možno sa pošťastí. Ešte ak sa hovorí na žobrotu, takže ideme. Tak. Aspoň vidíte, aké pety nám môžu padnúť. Toho posledného som už mal. Som mal všetkých. Tak ja ich vidíte, ako ukážem. Vidíte, ja som ich otváral a ja som mal toho hlavného. Ja som ich dal do
Taká lajčka, ale oni po všetkých vylepšili. No, to je to ten. Čakajte, ja si amoltnem petov, ktorých mám teraz. A si dám tých, ktorých... Tak, tých si dám. A ideme do také menšie opony, už je to také nudné, ale... Robuxy, takže tak. Poď, čo to bude? Druhé, joj, lepší, prosím. Aspoň toho Epic. Aspoň tohoto by som ešte... Čakať. Tohoto ešte raz by som chcel. Toho bieleho. Nie toho 5 miliónového čkolka, ale toho 16. Ešte dáme 3 vajíčka. Slabé. Poď, čo dobre, poď. Poslednú vajíčku to otváram. Prosím. Tak. Dneska nám dobre vypadlo. Tak, zapojme sem. Tu ideme na začiatok. Tu poďme. Tu. Ale túto nejde nechať, toto je rád zoberať. Diamantov. A tu sa to padne. Tu mám čo, ďalší. Nielen, že sa nezidí. Keby dačo mám tejto, mám 61 petov hociakých. Pána. Ja to mám asi iba týden. A týchto všetkých petov, ktoré viete, sa všetko z toho vybral. Takže tak. Ideme si dať do tejto blbostičky. Ideme nahádzať týchto všetkých petov. Počkať. Ja vám ich ukážem. Nie. Počkaj, prepačte. Toto? Nie. To? Tak. Toto. A teraz to ideme všetko napríklad. To bude tak veľa peňazí. To je milé. Akože nie ti to dáte peniaze, asi nemyslel si tým istý. Ale potom sa ti to vráti, vidíte? Teraz sa mi to robí. Dám ďalších petov teda. Pim. Error. No je, jaj. Dá si mi to errora. Tak. Ok. Asi mi to už nejde. Už tam 10 petov, či nie 10, ale... Už tu mám veľa petov. Takže tu nechce brať, mi tam furt píše error. Odtá nič, nezbývať teda. A chcem ešte, aby sa dali takému jednému kamošovi odber. Počkajte. On tiež hrá Roblox, ale on nehrá Pet Simulator X. Ale on hrá Pet Simulator 99, či ak sa to volá, počkajte. Ja vám hneď poviem, ak sa aj volá, hej. Počkajte, prosím. Popkej sa volá. Má
2190 zberateľov, dokon má o mnoho viac než ja. Ale dúfam, že ho niekedy prekonáme, bol by som za to moc rád. A keď ste to vy, ja ešte pôjdem rýchlo sem, lebo nie, tak tie vajíčka reálne stojí ja. Rýchlo. A vy mi napíšte do komentárov, aké mám potom, z akých vajíčok mám spraviť úplník. Jednotka je to černé, dvojka je, jednotka je toto. Hej. Toto je dvojka. Tak. Toto je trojka. A toto je štvorka. Takže môžete napísať do komentárov, jaké vajíčko mám potom otvárať. Minimálne 30-40 krát ho otvorím. A keď ste moji fredinou, tak vám ich potom môžem aj nejakých, čo ja viem, 20. Proste vám dáky rozdám, keď chcete tak. Čaute. Tak čaute. Počkej, pôjdeme tu. Čaute, je koniec videa. Teda bol by som rád, keď ste odbil like a vzdelanie. Tak, čus.